A syn hovorí, Dado, ducha. On hovorí, syn, musíte ešte potiahnuť. A tvoje meno, ktoré je nad každé meno, a tvoja identita ako synu, ty budeš letieť rovno do dierky, kde je pekelná brána. A rozbiješ brány pekla, Biblia hovorí, že svojím príchodom rozbil brány pekla. A počujte, keď Ježiš povedal, je dokonané a vypustil ducha, v duchovnom svete Ježiš sa preniesol behom sekundy. Koruna na hlave, plášť. Pán pánu, král kráľ. A počujte, a v duchu sa preniesol rovno do pekla. Z diaľky diabli videli svetlo, boli to. A Satan je na tróne a kľúče má v rukách Nikopek. A ja vám niečo poviem. Kľúče má v ruke. Kľúče dárov a Svätého Ducha. Satan drží takto. Ježiš prichádza. A počujte, ako to skutočne ti vypadalo. Padol krokos a celé peklo sa trasie. Položí krok. Démoni pádajú. Trhajú sa. A počujte. A anieli vonku mávajú krídlami a cherubí majú krídla takto položené. A čakajú na Ježiša. A hovoria, nikto nesmie uzrieť tú slávu, ktorú teraz môj Pán berie. Berie slávu, ktorú dal Adamovi aj Eve. A anieli obklúčili všetko. A viete, čo robia anieli? Anieli mávajú krídlami. A čím viacej mávu, tým viacej podporujú Boha. A kým Ježiš príde na správne miesto, príde k Satanovi a nebije sa s ním. Ide rovno pred ním a berie mu kľúč. Chytí ho za kolier, hodí ho z trónu dole, vyčistí celé peklo, všetky hriechy